Európa smeruje k najväčšej kríze v tomto storočí. Vojna u susedov vyhnala zo svojich domovov už viac ako 600 tisíc ľudí. 10 tisíc z nich prekročili hranice Európskej únie cez slovenské hraničné priechody. Pomáhame, ako sa dá, tak toto vyzeralo vo Vyšnom Nemeckom počas uplynulého víkendu. Na ukrajinskej strane sa nachádza približne 1500 vozidiel a 500 osôb. Čakacia doba je tam 10 až 12 hodín. Slovenské orgány na tomto priechode vybavili od pondelka do útorka rána 7049 osôb a počty s veľkou pravdepodobnosťou nebudú klesať. Veľa vecí sa rieši za pochodu a toto je jedna z nich, že veľa ľudí sa hlási s pomocou, veľa ľudí alebo organizácií ponúka ubytovanie a my to pravidelne sme s nimi teda v kontakte. Momentálne sa kreuje aj taký operačný štáb, ktorý toto všetko bude jednoducho dávať dokopy, komunikovať s tými organizáciami, s ľuďmi tak, aby sme vedeli čo najefektívnejšie tie kapacity využiť a ponúknuť samozrejme ľuďom, ktorí to potrebujú. Vzniklo, momentálne už je postavené také stanové mesto, sú to stany v gesii hasičského záchranného zboru a áno, tam je kapacita 500, ktoré je pripravené na príjem ľudí, ktorí to budú potrebovať. Pomôcť môže každý. Stačí si vybrať, koho finančne podporiť. Nadácie, katolícke charity, organizácie ako Človek v ohrození, UNICEF či Červený kríž. Vyzbierané peniaze pomôžu zabezpečiť pitnú vodu a jedlo, psychosociálnu podporu, bezpečné ubytovanie a pokryjú ďalšie vzniknuté humanitárne potreby ľuďom, ktorí kvôli vojne opúšťajú svoje domovy. Ak ste sa rozhodli prispieť, tu je číslo účtu, ktoré bolo na tento účel zriadené.